Klienti Senior centra v Sladkovičove by vám vedeli rozprávať zaujímavé príbehy zo svojho života, ako žili, bývali, ale aj to, ako prežívali Vianoce kedysi a na čo sa tešia dnes. Pooprašovali spomienky, zavinšovali a zaspievali. V priestoroch Senior centra znejú vianočné piesne a vládne tam nefalšovaná vianočná atmosféra. Tichá noc, svätá noc, všetko spí, všetko sní. Nie len koledy, ale aj mnohé vinše zo svojho detstva či mladosti si dnešní seniori stále pamätajú. Orechy sa hádzali do izby, viete, že moje milé 4 kuty, nemám vás čím obdarovať, len týmto orieškom. Tebe jeden, tebe jeden, tebe jeden, tebe jeden. A na prostriedku panenka Maria, čo synáčka porodila. Zaspomínalo sa aj na vianočné špeciality. Kapusnica sa varila s klobásou, hríby tam boli, koláče jaké boli, makovníky, orechovníky, tedy sa také koláče pekli. Najkrajšou spomienkou na minulé Vianoce bolo to, že bola rodina pohromade. To bolo také dojímavé, keď sme sa všetci zišli a snáď sme boli aj v dobrom zdraví. Rodičia, hoci boli chudobnejší, ale vždycky sa snažili zabezpečiť všetko, čo sa len dalo. Tradičný duch Vianoc a spomalenie času, takto vnímajú čas adventu seniori. Je to také obdobie, keď sa veľa spomína, že sa rozpráva o minulosti, ako to bolo voľakedy, čo sa všetko robilo, aké tradície dodržiavali. Pre nás je to aj súčasť takého tréningu pamäti, že oni si pripomínajú trošku také v rámci tej reminiscencie, že na čo všetko si spomenú, na recepty napríklad, to je také klasické všetko, čo sa robí, ale je to aj také spomínanie na ľudí, ktorí už povedzme odišli a nie sú tu. A čo je jedným z prianí starších? Ja by ešte ráda za 2, 3, 4, aj 5 Vianoce prežiť, lebo rok čo rok sú krajšie, bohatšie. Vinšujem vám šťastie, sviatky, aby ste mali všetkého hojnosť. Michaela Gálová, televízia KREA.